Tak pochválený buď Ježiš Kristus, bratia a sestry. Tak ja sa volám Michal z väzenského spoločenstva Dizmas. Tak možno by som vám teraz povedal také zázraky, ktoré sa konajú aj vnútri od nás v spoločenstve. Dobre asi viete, že už vyše 8 rokov takto fungujeme nejakým spôsobom. A viete, ono to... U nás to spoločenstvo funguje tak, väčšinou sú zameraní, máme také tri piliere, to znamená osobná účasť, osobné odpisovanie a robíme taký časopis. A vlastne každý mesiac, teraz aktuálne, posielame cez 600 dopisov. A čo je také zaujímavé je to, že 600 dopisov to je 6 takých obrovských veľkých kabel, čo sa musia zanieť na poštu, plus samozrejme nejaké balíky a podobné veci. No a vieme dobre, že teraz tá známka len poslaneného listu, tá najmenšia stojí 90 centov. To je také úplne najmenšia, samozrejme tá hmotnosť je niekedy vyššia. A stáva sa mi, že mi tá chlapci povedia, keď to tak pošleme, že Michal, že bolo to aj 750 eur. Ja hovorím, pán Boh zaplať. Ale čo vám chcem povedať, čo u nás v spoločenstve vnímame je to, že keď toto sa nastane, tak tie financie ohľadné väzenstva a všetkýchto vecí, ja mám strašnú skúsenosť s tým, že Boh si to strašne používa. Ale v tom zmysle, že keď mu dáme priestor. Ja keď som raz pozeral Evanjelium podľa Jána a tam bolo zázrak na Galilejskej, tak som sa tak pýtal, tak rekel, že a tak prečo tí učeníci, tam určite niekto mal peniaze, mohli zviedla do obchodu a kúpiť to víno. A vlastne vnímam to a spojitosti s tým, čo žijeme v tomto Dizmase, a to je to, že my nemáme nikdy ani číslo účtu. To znamená, že 8 rokov, keď si kliknete na spoločenstvo Dizmas, tam nič takého nenájdete. Ja nehovorím, že to je zle, keď má niekto QR kódy, alebo IBANy, alebo podobné veci. Lebo to není hriech. Je to v poriadku. Ale ja som sa inšpiroval o farárom Kufom, otcom Kufom Marošom, ktorý, keď som bol prvýkrát tam a pred pár rokmi, pred 7 rokmi, tak on hovoril o tom, že aké sú to zázraky, že on začína s 50 eurami a vlastne všetko sa to pokrýja, že takto funguje 25 rokov. Ja hovorím, Bože, aj ja tieto veci chcem, lebo ty vieš, že najťažšia vec v spoločnosti Dizmas je získať dôveru odsúdených. A oni hlavne pozerajú na to, prečo to robíš, za čo to robíš, na čo. A hľadajú každú smietku, ten zlý hľadá na tom, aby chytil zátrapku. Tak ja som povedal Bohu, tak Pane, my sa budeme snažiť a nechcem nikde to ani zviditeľný to číslo účtu a ty sa prosím, tá o to staraj. Chcem vám povedať, za 8 rokov kráčame s ním. Každý mesiac vidíme zázrak. Viete, to sú nejené listy. Trikrát do týždňa cestujeme na východ, do Čech, s kapelami. A viete, to sú nejené kostoly, že vám tam ľudia hodia nejaký ten volačo. Vo väznici vám nikto nedá nič. Ale o to väčšia dôvera a viera narasta, keď sa Boh o tieto veci stará. Viete, ja mám takú... Používam také slovko, ktoré je také odvážne. Pre niekoho to je veľmi odvážne. Ale znie. Čo si Boh objednal, to si aj zaplatí. A ja vám chcem povedať, že to je pravda. Že to je pravda. A keď pozerám na apoštola Pavla, alebo pozerám a čítam Evanjelium, že sa neberte si dva mesce ani dvoješťat. A že v náhote, v biede, v dobrom počasí, v zlom, Boh sa o všetko svoje dielo postará. A prečo hovorím o týchto financiách? Lebo to je veľce náročné. Toto je taká strašne náročná oblasť v cirkvi, v spoločenstvách, že cez toto strašne robiť zly tá opica, lebo všetko robiť cez také pozlatko a cez také zlato. A ja vám chcem svedčiť, že sa to dá.
jak to hovoril ten Gamaliel, keď to bude od ľudí, tak sa to rozpadne. Keď to bude od Boha, nebudete môcť tomu odolať. A tak ďakujem Bohu za to, že sa stará o svoj projekt, nie o náš projekt, nie o náš Dismas, ale o tých svojich, ktorých tam má. Jaké väčšie potvrdenie potrebujeme my? Viete, jak to strašne zasobilo som v televízii Bratislave a bola tam tá redaktorka a ona hovorí, pustite, prosím vás, kto to financuje? Kto to financuje? Ja hovorím, čo vám mám povedať? Boh sa o to stará. Viete, keď minule som bol vo Zvolene a došla taká rodinka, taká jednoduchá rodinka, mala 5 detí alebo koľko. A došiel ten chlapík s takým otrhnutým papierikom a Asperm hovorí, nevieslo naše číslo účtu. Prosím vás, chcel by som vám požehnať. Takto malí ľudia, takíto ľudia sú otvorení pre Boha. A tak ďakujem Bohu za každého z vás, že máte vždycky otvorené srdce a viete, čo treba robiť. A my sa môžeme len skloniť pred Pánom a povedať, že ďaká ti Ježiš, že ty dávaš úmysly do srdc. Chvála Pánovi. Ešte ťa na záver chcem poprosiť. Pridaj sa k nám vo večerných modlitbách každý deň o 8:00 večer. Budeme sa modliť aj za teba.